Prečo sa zem točí? Prečo máme modré oči? Prečo vôbec rastieme? Prečo áno, prečo nie? Pýtajte sa, odpoviem, Fidlibum som všetko viem. Pýtajte sa, odpoviem, ja som Fidlibum. Ako vzniká vločka snehu? Prečo treba jesť a spať? Odkiaľ na nás slnko svieti? Prečo sa chcú deti hrať? Pýtajte sa, odpoviem, Fidlibum som všetko viem. Pýtajte sa, odpoviem, ja som Fidlibum. A keď neviem, tak sa opýtam. Kúkuk, Radomír, našiel som to. Už mám skoro všetky. Idem ešte raz. Teda, Fidlibum, tebe sa dnes naozaj darí. Ale som sa zľakol. Dobré ráno, kamaráti. Aj u vás sa dnes všetci čerti ženia. No, ešte dobre, že sme v redakcii a môžeme sa pekne v suchu pokojne hrať. Tak. Ach, jaj, neuhádol som. Radomír, poď už, si na rade. Veď už idem. Chcel som iba zavrieť okná, aby sa nám sem nezatúlalo nejaký guľový blesk. Takže tento a tuto. Ach, zase som neuhádol. Radomír, ty si úplne nesústredený. Veď je to také jednoduché, aha. Čo je? Čo sa stalo? Radomír, kde si? Pomoc! Ja nič nevidím. Pokoj, Fidlibum. To nám asi len búrka vybila poistky. Počkaj, skúsim nájsť nejakú baterku. No, a práve teraz, keď sa mi tak dobre darilo. Jej, výborne. Aj takéto svetlo postačí. Posvieť mi túto na stôl, nech už konečne vyhrám. A potom si zahráme ešte raz. No, čo je zase? Ach, nebodaj nám aj do baterky udrel blesk. Neviem. Počkaj. Veď je zapnutá. Ach, asi budú vybité batérie. Kukučka skákavá, ale ako teraz budeme hrať? Mrzí ma to, Fidlibum. Baterku máme vybitú, sviečky som zabudol kúpiť. Asi budeme musieť túto búrku prečkať pekne v tme. Ach jaj, škoda, že sa to Pexeso nedá hrať aj po tme. Veď už mi k výhre chýbalo len tak málo. Radomír, myslíš, že tá tma bude ešte dlho? Neviem, ale mám pocit, že búrka už pomaly slabne. Hurá, svetlo! No. Radomír, poď chytro. Nech to dohráme skôr, než nám zase vypadne elektrina. No, dobre. Tak kto je na rade? No, predsa ja. Ale aj tak je veľká škoda, že sa to Pexeso nemôžeme hrať aj po tme. Hral by som ho od rána do rána. A vieš, že to vôbec nie je zlý nápad? Poznám také Pexeso, ktoré môžeme dokonca hrať aj po tme. Ale veď také neexistuje. Iba ak by bolo zo svietiaceho papiera. Ale existuje. Môžeme si ho dokonca sami vyrobiť. A postačí nám na to len zo pár vecí, ktoré nájdeme doma. Napríklad čo? Napríklad rôzne druhy papiera, staré gombíky, vata, alebo množstvo maličkostí, na ktoré sme už možno aj zabudli. Také nemám. Ja si všetky svoje veci pamätám. Ale máš. Skús sa dobre popozerať vo svojich hodinách. Budeš prekvapený, čo všetko tam nájdeš. Tak ako, Fidlibum, našiel si niečo? Teda, Radomír, ani vo sne by mi nenapadlo, že sa u mňa povaľuje toľko malých zbytočností. Výborne, Fidlibum. Nám sa najviac bude hodiť táto vata, krepový papier, kusy látok, jej, a našiel si aj umelohmotné bublinky a dokonca staré gombíky. No dobre, ale na čo nám to všetko bude? No pozri sa. Najprv si všetky predmety postriháme a upravíme tak, aby sa nám zmestili do týchto viečok. Ale samozrejme, nesmieme zabudnúť, že z každého materiálu potrebujeme aspoň 2 kusy. Rovnako ako na ozajstnom Pexese. Keď to budeme mať všetko hotové, vnútornú stranu viečok natrieme silným lepidlom a opatrne vlepíme kúsky materiálu. Radomír, pozri,
Už je to úplne suché. Ukáž. Aha. No výborne. Tak, teraz si pexeso pekne otočíme. Tak. Poriadne zamiešame. Tak. No. A môžeme začať hrať. No moment. Musíme počkať, kým nám búrka zase vypne svetlo, lebo teraz by sme všetko videli. Nemusíme. Aj na to sme pripravení. Použijeme naše špeciálne čiapky stmievačky. Teda, Radomír, ty myslíš naozaj na všetko? Kúk, veď ja naozaj nič nevidím. Ale už sa neviem dočkať, ako ťa zase porazím. No, to sa ešte uvidí. Neuvidí, veď máme čiapky stmievačky. Počkaj, skúsim toto. To ale príjemne šteklí. To bude asi vata. A teraz toto. Aj tu je vata. Radomír, videl si? Ja som uhádol som. Kúk. Nevidel. Ale poviem ti, dnes máš ale šťastie. Ale ešte sa neteš a hľadaj ďalej. Kúk, čo sa deje? Veď ja zase nič nevidím. Ale počkaj, niečo som našiel. Veď to je tvoje ucho. A kde máš druhé? Aha, tuto. Veď ja som našiel ďalší pár. A čo vy, kamaráti? Skúsite si tiež vyrobiť takéto hmatové pexeso? Vyskúšajte, z čoho všetkého sa dá ešte vyrobiť. Čím viac materiálov a vecí, tým bude hra zaujímavejšia. A možno zistíte, aké zábavné je pozerať sa nielen očami, ale aj rukami. Ahoj!